Správni susedia sa vám postarajú o zábavu. Ja dám džumbier. To musíš ísť dotať. Neviem, či do vysokých, alebo do níz. 7 dní v týždni. S týmto by som ti ja vedel pomôcť. Sledujte najúspešnejší slovenský sitcom. Spokojný? Preboha, Zuzá. Susedia. V dvoch častiach za sebou. Jelviko! Od pondelka do nedele o 19:40 na Dajto.